Čaute, moje meno je Mário a vítam vás späť na kanáli Varíme a pečieme. Dnes si spolu pripravíme nakladaný hermelín a môžeme si ukázať, čo budeme potrebovať. Hermelín, olej, paprikovú pastu, cibula, cesnak, štvorfarebné korenie, bobkový list, čili papričky a uzatvárateľnú nádobu. Ako prvé si nakrájame cibulu na kolieska. Do misky si vytlačíme paprikovú pastu. Pridáme trochu soli a pretlačíme cesnak. A spolu to teraz premiešame. Každý encián si prekrojíme. Polovičku natreme paprikovou zmesou. Uložíme plátky cibule. A môžeme vrstviť do pohárov. Na spodok poháru dáme cibulu, bobkový list a pridáme čili. Ďalej pridáme cibulu, bobkový list, guličky korenia, natreme ďalší hermelín, pridáme cibulu. Keď už máme fľašku naplnenú, zalejeme to teraz olejom. Hermelín bude odležaný približne po týždni. Najprv ho nechajte vonku, potom ho skladujte v chladničke. Ja verím, že vám bude chutiť. Nezabudnite dať na video ešte like, odber a koment a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.